Jaz zistaš, že mi nič nie je. To nič to je. Je to zlé. Úplne dobré to nie je. Malú zamkla v byte. Ona už bola zrazená. Ale zrejme to bol pokus o samovraždu. Má malé bábo, takže asi vartačná psychóza. Kde je moje dieťa? Kde? Kam zmizla? Ja neviem, teraz to bola. Ona ju chce zabiť. Plánujem odísť do zahraničia na stáž. To nemyslíte vážne. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.